Dobrý deň, vážená verejnosť a priatelia a kamaráti. Túto reportáž robím kvôli tomu, aby som si očistil moje meno v skutkoch, čo sa so mnou dejú roky a k tomu skutku, čo sa so mnou udialo minulý týždeň. Lebo ja si myslím, že v Komárne ma veľa ľudí pozná a bohužiaľ zasa novinári ma dali na predné stránky novín, bol som aj v médií a kvôli tomu sa chcem očistiť voči mojej rodine, voči mojim obchodným partnerom, ktorým obchodujem, ktorí sú aj niektoré nadnárodné spoločnosti, voči mojim bankám, ktorí mi pomáhajú v podnikaní, lebo mám úvery a mojej rodine a mojich zamestnancov a priateľom. Takže môjmu skutku. Približne v roku 2006 som si kúpil jednu SROčku s názvom HBL, ktorá SROčka mala povolenie na výrobu základového oleja. Toto povolenie sa volalo užívateľský podnik, kde pod dohľadom colníkov, to je tak hovorím, že colníci normálne chodili so svojimi skladníkmi do roboty, proste colník odbombovával sklad, bez povolenia colníka sme nemohli vyrábať ani predávať, to jest plniť kamión, ani prijímať tovar. Takže počas tej doby colníci od pondelka do piatku každý deň s mojimi zamestnancami trávili dni. Keď sme náhodou chceli, alebo niekde sa pokazil kamión a chceli sme po 16 hodine niekoho obslúžiť, tak sme museli zavolať KOMOS, ďalšia inštitúcia u colníkov. Vtedy prišli, zase odblombovali náš sklad a vydali sme alebo prijímali sme tovar. Toto obchod sme normálne robili, predávali sme účinných obchodných spoločností v rámci Európskej únii a môžem povedať, že do celého Európskej únii. Ale v 2010 ma navštívil jeden pán, ktorý povedal, že alebo poprosil, alebo povedal, alebo informoval, to je jedno, že keď nebudem platiť určitým osobám, tak budem mať problémy s finančnou správou. Ja som túto ponuku odmietol, lebo som nič nekalé nerobil som nejaké DPH podvody, z čoho som teraz už obvinený, takže som túto ponuku odmietol. Asi prešli rok, prišli prvé kontroly na vratky DPH. Tie vratky DPH sme preto žiadali, lebo určitú hmotu do tohto základového oleja sme kupovali od slovenskej spoločnosti, ktorú sme kupovali z DPH a keď vyváža niekto z Európskej únii, tak to DPH žiada podnikateľ alebo súkromná firma naspäť. Pravda, že daňový úrad Komárno, možno na príkaz niekoho, neviem, ale toto bude touto reportáž vidieť a kto dal tento príkaz, tak nech si to spomenie. Zablokovali tieto naše, ako sa hovorí, vratky DPH, čo boli legálne. Proste nikdy som nekúpil nejakú fiktívnu faktúru k tomu. Proste všetko som robil legálne. Ešte raz to podotýkam. Všetky naše obchodné transakcie, alebo všetky naše nákladky, vykládky, príjmy, vždycky boli pod colným dohľadom.
Začali sa kontroly 3-4 mesiace, možno 5-6. A pravda, že ja som čakal tie peniaze, lebo som aj čakal, robil som iné aktivity, takže tie peniaze som potreboval. Stával som totižto v Dolnom Štári sklad na obilie, ktorý som po tomto, že mi nevrátili tie DPH, čo patrili firme, tak som to musel bohužiaľ predať, lebo som to nemohol dokončiť. A proste som to musel predať. Nechcem povedať komu, lebo tiež je to veľmi známa firma, ale kľudne sa to môžeme overiť, kľudne vám to môžem ukázať. Pravda, že pri tých kontrolách niekedy už bol človek nervózny a niekedy možno som vyletel na kontrolky daňových úradov trošku možno, nehovorím, že agresívnejšie, ale trošku tak možno aj nahnevajejšie. Neurážal som ich, neposlal som ich nikde, myslím, že nikde, toľko nie, ale proste som sa bil o moju pravdu, lebo som lev a moje znamenie je také, že vždy sa bije o moju pravdu. Pri jednej kontrole, čo som nikdy nezabudnem, mali sme dohodnutý s jednou kontrolkou, nepoviem meno, lebo ja nie som novinár taký, ako ste vy novinári. Aj tá kontrolka to vie dobre, môže sa rozpamätá na to. Mal som prísť podpísať protokol, že už mi nevracajú tie peniaze. Tak mi zavolala, aby som neprišiel o 10:00 na kontrolu, ako sme boli dohodnutí, ale aby som prišiel na tú daňovú úrad po obede, to je po 13:00 hodine. Došiel som na ten daňový úrad, už mi to bolo čudné, prepáčte, že celý daňový úrad bol prázdny. Proste riaditeľka daňového úradu, kontrolórka, zase nepoviem meno, ale najlepšie by som to povedal, ale nie som zase novinár, ktorý hovorí nepravdu, ja zase hovorím pravdu. Tá kontrolórka to dobre vie, čo urobila. Dala akože poobednejšie voľno celého daňového úradu. A proste vtedy bol každý tam, nikto tam nebol. Ja som išiel hore na určité poschodie tej kontrole alebo tej daňovej kontrolórke. Tak som tam zistil, že už dvaja civilní, najprv som nevedel, ale proste dvaja ľudia, furt za mnou idú. Kde som išiel, išli stále za mnou. Počase počúvam buchot Kanad, to je Kanady, keď kukláši, ako ľudovo nazvaní, z kufsu, idú ku mne hore, obkúžňa ma, pristúpi jeden ku mne, v civile, podotýkam, ukáže, pravda, že preukáže on je z kufsu. To povedal, že aby som bol dobrý, a celý prípad, aby som to nechal tak. A s týmto oni odišli. Keď som išiel dole, tak pravda, že celý daňový rad bol vonku, čakali, že čo bude z tohto, takže mám na to svedkov a dúfam, že daňové kontrolórky alebo zamestnanci daňového radu na tento prípad sa pamätáte, keď nie, tak klamete. Tak zase sa svedčí o tom, že štát akých ľudí zamestnáva, len falošných a len klamárov. Áno, chcel som to aj podať na trestné oznámenie, tento prípad. Išiel som za mojím kamarátom policajtom, lebo sú aj niektorí dobrí policajti, sú aj dobrí niektorí ľudia. Len mi poradil to, že sa opýtal, že Mário, kto to videl, tento prípad? No hovorím, asi 10 tí kukláči a ja. No, takže Mário, môžeme teraz napísať, čo chceš. Čo napíšeme? Potom napíšeme, že ťa 10 kukláčov odpúštilo. No hovorím, že no, napíšme, pravdu treba rozprávať. Môžeme, nie je problém. Poznáš mená? Hovorím, nie. Nejaké čísla? Nie. Tak hovorí, že dobre, urobí zo seba zas debila. Lebo to podáme, začne sú výsluky a neviem voči komu, len si videli tých kukláčov. Ale aj napriek tomu, že by sme mali tie mená, tak 1,000,000%, oni, lebo 100% to nerobí legálne, to mi povedal policajt, oni tento prípad proste povedia, že tu neboli, že keď boli v Kománe, tak vymyslia
že boli tu na nejakom cvičisku, že môžem to bude niekde strieľať a proste 10 ľudí tu bude pro teba rozprávať, že tu nikto nebol. A tak som sa porozmýšľal, hovorím, tento pán zasa má pravdu, lebo fakt, ja mám strašne veľa roboty a vedel som, že tieto prípady s čím súvisia, výsluchy, súdy a pekne, možno o rok, o dva pôjdem zo súdu a títo kukláči a najmä tá vedúca kontroly, daňová Komárna a riaditeľ KUFSu, pani riaditeľka, ktorú váš manžel to vybavil, sa na mňa budú veľmi, veľmi smiať. Takže túto trestnú činnosť alebo toto trestné oznámenie som nezahlásil, lebo fakt nemalo prečo. OK. Život išiel ďalej, robil som kontroly, máme niektoré kontroly, odvolávali sme sa, chodili sme po súdoch, riešili sme súdne spory, ale v 2013, podotýkam 2013, prišli zase policajti do mojej kancelárii, asi to bolo vtedy som išiel pre súčiastku na kamión, takže som tu nebol. Podľa mojich zamestnancov tu bolo až 60 policajtov, urobili veľkú reklamu, uzatvorili, každý pozná, že kde mám firmu, uzatvorili celú ulicu, proste to bolo 60 ľudí a v 2013 zobrali naše účtovníctvo a dali mi do ruky uznesenie, kde boli také napísané veci, čo sa týka, kvôli čomu bola tá trestná vec začatá, že proste ja som nevyrábal základovej, že keď nevyrábal som, všetko som robil fiktívne, kamióny odo mňa išli buď prázdne, alebo sme to naplnili s vodou. Keď sme dosvedčili, že mýtne jednotky boli v kamióne, že kamióny išli mimo územia Slovenskej republiky, proste v rámci Európskej únie alebo Európy mimo, tak vymysleli kontrolórky a operatívci, že mýtne jednotky v ruke som nosil ja mimo územia Slovenskej republiky a tak som to chcel akože dosvedčovať, že išlo to mimo územia. Ale k tomu, keď som aj povedal, že pani kontrolórka, my sme robili aj s vlakom. Proste mali sme predaje, alebo mali sme odbyty, čo sme nerobili s kamionmi, robili sme s vlakom. A robili sme presne do Rakúska. OK, lebo povedala kontrolórka, že vlak išiel prázdny, lebo fakt ona nevie, o čom rozpráva. Pani kontrolórka, každý vlak je presne odmeraný a presne, lebo sú na kole, aby si vedeli váhy, kde sú vagóny merané, aj prázdne, aj plné. Tak OK, pani kontrolórka, na Slovensku tak žijeme, ako žijeme, lebo tu je taká krajina, ako je a nikdy iná nebude, podotýkam, nikdy iná nebude, lebo vy to robíte, pani kontrolórky, to, čo robíte. Že by som aj podplácal nejakého vodiča vozňa, že prosím ťa, môj vagón, nejako to prehoď, asi na toto na chrbte, že môj vagón to prehoď, nejako by to nešlo na váhu. Ešte na Slovensku by sa to aj mohlo podľa mňa urobiť. Mohlo, neviem. Prisahám, nikdy som to takéto neriešil. Ale v Rakúsku, neviem si predstaviť, pani kontrolórka, čo si tvrdili, že vlak išiel prázdny, že keby som nejakého riaditeľa colnice, alebo premiéra dokonca, alebo neviem koho, by som poprosil, že prosím ťa, tento môj vagón alebo vagóny, napíše sa, sú tu prázdne. Lebo vy ste to napísali v protokole. Nemám tu ten protokol, lebo protokole sú 230 stranové a k tomu sa nechcem vyjadriť, ale niekto, kto chce akože sa k tomu vyjadriť alebo sa pýtať, kľudne sa na mňa pýtajte cez Facebook alebo cez môj telefón, čisto všetky, čo teraz hovorím, všetko vám viem ukázať. Potom pani kontrolórka vymyslela, že OK, tak vlak bol plný, ale naplnil som to s vodou. Pani kontrolórka, vaši kolegovia u mňa boli ešte raz politikám. Každý deň ja som bol v kománde a robil som možno aj iné aktivity. Takže vagóny plnili moje zamestnanci a vaši kolegovia.
Čo sa týka trestnej veci, potom vymysleli, že tento tovar, čo som akože vyvážal von podľa nich, akože fiktívne, som vracal na Slovensko a predával to som na Slovensku. Viem, že každý, kto je na mojom mieste, že je proste obvinený, každý povie, že nerobil som, nechcem to robiť, nikdy sa na nič nepamätám, ale ja som maďarskej národnosti, proste nie som Róm, lebo Rómovia vždy sa zaprisávajú na svoju dušu, ale ja kľudne, ako biely človek a nie biely kôň, lebo verte mi, že keby som, pani kontrolórka, keby som robil takéto skutky, ako vy mi uvádzate, alebo o čom som uvedený, tak by som si zobral nejakú biele koňa, ako každý pozná, a robil by som na biele koňa a nerobil by som na moju firmu. Takže zaprísahám, že tieto skutky, čo ma obviňujete z daňových podvodov, pani kontrolórky, som neurobil. Zaprísahám sa na moje nohy, že keď je to pravda, čo vy tvrdíte, tak dneska môžem, alebo zajtra môžem fakt zomrieť a môžem dostať aj rakovinu. Ak je to tak Pán Boh neexistuje. OK, toto bolo v 2013, ale naďalej som bojoval na istú moju spoločnosť. Keď už daňoví kontrolóri zisťovali, lebo kontroly u nás môžu trvať aj 5, aj 10 rokov, to nie je problém, na Slovensku to nič, proste, na Slovensku nie je zákon, na Slovensku nie je zákon. Nikdy nebude, ešte raz keď toto bude, čo tu je, nikdy nebude. Takže už keď kontroly zisťovali, že niektoré peniaze môžem dostať naspäť, tak totiž to, moja firma v tej dobe obchodovala s obilinami. Robil som ročne asi 20 000 tón kukurice a z tých 95% z tých kukurice, z tých obilnín som predával do firmy Amilum, vtedy sa to tak volalo. To je nadnárodná spoločnosť, to je škrobáreň na Slovensku, jediná v Bolerázi. Môžete to pozrieť kľudne. Tam asi je tam 300 zamestnancov, proste riaditeľ, to je americká spoločnosť. Môžete tam pozrieť, ešte raz hovorím. Ani raz, pani kontrolórka, ste tam nešli. Ani raz sa opýtať, či tento, ako podľa vás, podvodník, Čente Mário, lebo som už podvodník kvôli vám, nešli ste do Bolerázu, či som doniesol kukuricu, alebo nedoniesol. Proste ste mi vyhodili faktúry, a to len kvôli tomu, pani kontrolórky, že zasa, lebo už možno uplyne aj 5-6 rokov, 7, tak zasa môže byť ďalšia kontrola a zasa mi tie vrátky, čo mne chodili, ste nemuseli vrátiť. Takže zase prišla kontrola. Teraz vám hovorím, že úprimne poviem, že vtedy som bol už tak fyzicky, psychicky na dne, že som tieto kontroly nechal tak. A úprimne poviem, že po všelijakých daňových poradcov, všelijakých advokátov, čo len odo mňa ťahali peniaze, nemali sme proste nejaký úspech v niektorých veciach. A keď prišla ešte ďalšia kontrola, tak som už na to ani nemal peniaze, lebo som bol unavený z tohto. Podotýkam, že teraz to už akurát som to pozeral, na všetkých internetových článkach nie sú už z týchto obchodov, čo som robil, som zaplatil nemálo peňazí na zdaní zo zisku, nie z DPH, pani kontrolórky, zdaní do zisku. Už to tam není, ale ešte raz, ako som predtým hovoril, na všetky otázky, na všetko vám odpoviem. Viem vám poukázať, že 2006, 7, 8, 9, 10, koľko peňazí som zaplatil. Verte mi, že je to 100 000, nie tisícoch a 500 eurách hovorím, 100 000, čo som zaplatil daň zo zisku. Takže toľko v prvom mojom skutku. Čo sa týka ďalej, zase kontroly sme riešili nejako, lebo potom zase prišla ďalšia spoločnosť, ktorú mi tiež chceli zase dorobiť, tak som našiel už jednu daňovú poradkyňu. Môžem povedať, že najlepšiu. Nechcem povedať meno z dôvody, že nepoviem, ale keď náhodou chcete
odo mňa nejaké rady, lebo ja viem, že na Slovensku s týmto problémom nie som sám. Poznám x ľudí, že daňové úrady proste zobrali vratky DPH preto, lebo oni obchodovali s inými firmami alebo s poľskými firmami. Proste na Slovensku sa vymyslel taký zákon, rozumiete ma, taký zákon na Slovensku sa vymyslel v daňovom úrade, že vy, ako konateľ firmy, ja ručím za 2., 3., 5., 6., 7. spoločnosť za iných konateľov. Takže pre obyčajných ľudí vysvetlím to, že nejaký sused zabije niekoho a ja som bol s ním v mojom dome, tak podľa ich zákonov ja ručím za jeho zabitie. Lebo toto je celé proste. Takže preto poprosím každého, že keď niekto má takýto problém, tam je tá moja daňová poradňa veľmi šikovná. A druhá vec, verte mi, že sami sa nedá proste, tak by sme vyhrali, keby sme sa spoločili minimálne 100 firiem a išli by sme proti tomuto systému. Lebo poznám veľa týchto podnikateľov, čestných, poznám, viete dobre, môže sa hlásiť, nechcem moje mená hovoriť, ale poznám aj v Komane veľkých podnikateľov, veľké firmy, ktorí majú také isté problémy. Na kukuricu už asi není 8 rokov DPH, minimálne, ešte stále obchodujem kukuricou. Takže pani kontrolórka, kde som ja zase podvádzal na DPH? Zapýtam od vás. Dúfam, že niekedy mi dáte odpoveď, dúfam. OK. V 2017 navštívil ma pán Böhm. Každý ho pozná, teraz už je kajúcnik. A bohužiaľ, už nebohý, lebo sa zastrelil. Preto hovorím, bohužiaľ, to vysvetlím. S tým, že ide sa voči mne robiť obvinenie za tieto skutky, čo som vám teraz povedal. A chcú mi vykopnúť dvere, prídu kukláči a chcú ma dať do väzby. Alebo je tu ďalšia možnosť, že zaplatím nemalú sumu, nechcem to povedať do éteru, ale verte mi, že zasa nie o 500 eur sa tu jednalo, o viac peňazí. Verte mi, že som bol veľmi nahnevaný, lebo ešte raz hovorím, ja som nič nerobil. Ale ma napadlo to, že v 2010 som bohužiaľ odmietol zaplatiť niekomu, neviem komu má isté peniaze. Tak som sa dostal do tejto situácii a nechcel som to ešte risknúť, lebo viem, že na Slovensku proste vtedy sa darí, keď platíme niekomu. Je to tak. A verte mi, že absolútne sa mu to nepáčilo, ani nemá som ani toľko zase peňazí, ale som to musel zaplatiť. A považoval som to za výpalku. Za vypalovanie niekoho, lebo som vedel, že proste takto to bude. Tak som tie peniaze odozdal na parkovisku. A vtedy prišlo obvinenie, áno. Prišli slušní policajti, doniesli mi v 2017 obvinenie. Tam som prečítal zase moje skutky. Zase som bolo tam 6 obvinení, zase som to, viete, takto je, že máte uznesenie, najhoršie je na prvej strane, prvý a naposledy som bol ja ako Čente Mário. Ale OK, aj som im uvaril tým vyšetrovateľom kávu, tak sme sa rozprávali, odišli preč. Bol jeden výsluch, tam som zase vysvetlil tieto moje veci a proste sa riešilo ďalej. A naďalej som sa súdil s firmou, s mojou druhou, kde už som niektoré peniaze už aj mi vrátili naspäť daňový úrad. Ale bohužiaľ, tie peniaze som dostal naspäť, ale pán prokurátor to zablokoval, takže tie peniaze zase nemám. Ale dúfam, že niekedy to dostanem, to ešte neviem, a potom uvidíme. Takú pikošku, že predstavte si, že som vyhral aj, lebo viete, peniaze mi zadržali, 3 roky boli zadržané peniaze, nemal peniazy, takže moja daňová poradkyňa povedala, že poďme na súd za úrokmi, čo mi chodí.
Neviem, či ste to vedeli, ja som to nevedel. Keď podnikateľ dlží daňovú úradu, alebo firma dlží daňovú úradu, tak okamžite úroky za každý deň, myslím, a teraz nie som to myslí, nechcem to, ale 100% je tam 10%. Teraz, či je to na rok, na mesiac, ja viem, že to nie je jedno, ale fakt neviem. OK, tak som povedal mojej daňovej poradkyni, že poďme na súd, veď aspoň tie peniaze fakt boli, nevedel som tie peniaze točiť, lebo som obchodník, bez peniazy sa obchodovať nedá. Tak som išiel na súd. Pravda, že doletili tam advokáti z daňových úradov, finančné správy, proste ja už jednám ani neskúmané s daňovým úradom, chvála Bohu, lebo ani nechcem tam chodiť za nič. Finančnú správu republikou a ten súd prehrali. Takže tiež som mal, proste súd, krajský súd v Nitre vyhlásil, že tie úroky mi chodia. Len som nevedel, že keď oni dlžia vám, tak tie úroky nie sú 10%, ale 1,5%. Takže presne som dostal, takže som bol v mínuse, áno, daňový úrad zaplatil advokátske troby, ale čo som nalietal za advokátom na súd, proste som bol v mínuse. Napriek tomu, normálne sa som to smiešné. Daňový úrad v Kománe okamžite mi poslali peniaze, akože z úrokov, vám poviem smiešné. Tak poviem obyčajne, že povedzme súd mi prikleplo tie peniaze v stredu, okay? A možno tie peniaze prišli na týždeň pondelok, tak daňováci, fakt smiešné, čo s nami robíte pondelok a z nás žijete. Oni vypočítali na tých streda, štvrtok, piatok, na pracovné dni, sobotu, nedeľa je voľná, to nie, a pondelok na 4 pracovné dni 1,5% úroky. Fakt smiešné. Fakt smiešné. Niekde mojou daňovou poradkyňou, hneď sa na tom pousmeje, ja som ani nevedel, čo sa na tom, prečo sa smeje. OK, hneď povedal, že Mário, vy neblázni, my žiadame za 3 roky úroky, nie za 3 dni. Asi daňovačky ste sa veľmi boli popletení. Tak zasa súdy. Zasa súdy, lebo oni to nedajú. Oni ideme na súdy. Jasné, lebo máme, ako na to peniaze nemáme však, aby sme liečili ľudí, aby sme upravovali cesty. Ale na takéto súdy máme, proste na to máme, na advokátu, na všetko máme. Takže išli sme pekne na súd a vyhral som aj vtedy tie úroky. Takže som dostal na 3 roky, že boli moje peniaze zadržané, úroky. No tých 1,5%. OK. Takže toto som riešil počas od roku 2017 do nejaký roky 2021. Ale v roku 2020 neboli rozkopané dvere. Alebo som tedy tiež nebol doma, náhodou, ale fakt náhodou. Tak som sa prihlásil na polícii, nikdy som neutekal pred políciou, že som sa prihlásil. A hneď ma zadržali. Dali mi uznesenie, že je opäť trade. Ja som fakt nevedel, o čom rozprával pán vyšetrovateľ. Potom to uznesenie nejako riešilo, potom vyšlo najavo, že som tu voči korupcii na polícii. Takže ma obvinili voči korupcii, ktorú som ja považoval za výplatu. Pretože CPZ, pán prokurátor dal návrh na väzbu. V tom čase veľmi známa sudkyňa, nechcem hovoriť meno zasa, lebo ja nie som novinár alebo média, a veľmi známy prokurátor, ktorý tiež nechcem povedať mena noviny, do novín alebo do tohto reportážu, boli naši akože sudcovia, či pôjdeme do väzby alebo či nepôjdeme do väzby. Ja keď som uvidel, keď som vstúpil do súdnej miestnosti, lebo fakt tie prokurátori a tí sudcovia riešili fakt vážne skutky vraždy. Proste viete dobre, že v tej dobe, aké vraždy boli, čo tu bolo, nechcem sa k tomu vyjadrovať. Tak som sa fakt akože, hovorím, 1% ideme do väzby. Začalo sa vypočúvanie.
Ja som stále tvrdil, že ešte podotýkam, v mojej osobe nie je opitrade, lebo som k tomu nevedel nič dodať, voči podplácaniu. Ja som stále tvrdil, že to nebolo podplácanie, to bolo vydieranie. Dokonca pán prokurátor sa ho pýtal, že prečo som to nenahlásil. Áno, máte pravdu, prečo som to nenahlásil. Sa pýtam, a potom niekto tak chce odpovedať, komu som to mal hlásiť, tuto na Kománe, neviem komu, niekde vo firme, kde sú vrátnici, tomu, kto má uniformu. Lebo ja som nevidel takého človeka, kde by som tento skutok mohol nahlásiť v 2017. Chvála Bohu, sudkyňa sa nestotožnila s špeciálnym prokurátorom nás zatieť do väzby. Prokurátor sa odvolal, my sme išli, keď sa odvolal prokurátor, tak potom nás akože sudkyňa pustí, ale potom idete na najvyšší súd, aj tam ma nevzali do väzby. Totižto, preto, lebo ešte raz hovorím, ja som to považoval za vydieranie a čo ma dali za vinu, že som v Jopi trade, že som niečo robil, nerobil. OK, toto meno poviem, lebo to každý pozná. Pán Böhm, ktorý je kajúcnikom s istým druhým človekom, kvôli Böhmovi, kvôli kajúcnikovi, boli tu odsúdení ľudia na viac a viac rokov. Kvôli Böhmovi, ktorý vypovedal určitých ľuďoch a vypovedal aj v Jopi trade, veľa skutkov objasnil. Niektorí ľudia sa aj obesili, nechcem zase hovoriť mená, ale viete, o kom rozprávam. Tak ten Böhm, tu je výpoveď Böhma, to je zápisnica, akože výsluchu svedka. Vtedy vypovedal, keď ja som bol v CPZ-ke a on bol už 2 mesiace vo vyšetrovacej väzbe. Opísal celý skutok, čo sa stalo v Jopi trade. K tomu sa neviem vyjadriť, neviem, lebo neviem. Ale tu je výpoveď, čo sa týka mňa. Aj to takto ukážem. Ja viem, že to asi nikto nepomôže nevidieť, ale hovorím, že kľudne môžete mi písať, volať, ja vám tento výpoveď šifrovanie pošlem, lebo sú tu tiež mená, ktoré nie sú akože nemožné. Ja nie som novinár ešte raz, nechcem tie mená na do éteru. Môj právnik sa pýtal od svedka, proste kajúcnika, ktorý fakt veľa skutkov objasnil a veľa ľudí dal do väzby, už aj sú odsedení, ešte raz hovorím. Môj právnik sa pýta, že uvedte účasť Čenteho na skutkoch, okolnostiach a veciach, o ktorých ste dnes vypovedal v súvislosti s neoprávneným uplatnením DPH. To je tu, dobre? To je tu fakt akože, fakt to je, môžete, neviem, či je nejaká webová stránka, čo sa týka špeciálnej prokuratúry, možno už aj neexistuje, neviem, ale to tam môžete nájsť podľa mňa. Takže tento kajúcnik odpovedal, tu je odpoveď, že Čente na tomto nemal účasť. Čentemu sa možno predalo niekoľko kamionov nafty, ale jednalo sa o legálny predaj, lebo on si postavil pumpu a tam sa nafta zavážala. S popísaným prípadom DPH Čente nemá žiadnu účasť. OK. Ďalšia otázka môjho právnika, že uvedte, ako reagoval. Ja som už sa s Böhmom, ešte zaprísahám, že som sa s ním nedohodol. Reagoval
čente na požiadavku ohľadu potreby zaplatenie predmenej finančnej sumy. Mám tým na mysli, či to považoval za jednoznačné, alebo sa zdráhal. Proste, či som sa z toho zdráhal ja za tú výpalku. Odpoveď svedka, pána Böhma, nepáčilo sa mu to, on to skôr považoval za výpalku od policajtov. Výpalku myslím vydieranie. Neviem, či to viete prečítať. Napriek tomu som obvinený, čo mi hrozí 7 až 12 rokov, za podplácanie osoby. Neviem prečo. Uvidíme. OK, v skutku. Áno, pán Böhm má pravdu, že som kupoval od istej spoločnosti pohonné hmoty. Ja s pohonnými hmotami sa zaoberám už možno 20 rokov. Vždycky keď niekto by chcel obchodníkom byť s pohonnými hmotami, musí mať všelijaké povolenie. Vždycky to menilo. Ale myslím, že v 2017 prišli také nariadené vlády, že musíte mať k tomu, aby ste predávali nejaké štatúty. Čo sa týka povolených hmot, aby ste mohli predávať. Ja som bol ako Mario firma, som bol aj dovozca povolených hmot. Tiež to povolenie, ako dovozca povolených, to znamená, že môžem bez daní, áno, máte pravdu, bez daní, kupovať povolené hmoty. To by sa čudovali ľudia, že koľko stojí liter nafty a liter benzínu. Čo všetko my platíme z tých povolených hmot na daniach. Kde sú, neviem, kde sú, bude vidieť. Ale to je druhý problém, nie môj. To povolenie vydáva colný úrad nad prísnym dohľadom. To je oprávnený príjemca, môže doniesť povolené hmoty, sa volá ten štatút. Potom je distribútor. Oprávnený príjemca tiež musíte nahlásiť na colnicu, že koľko litrov za rok chcete doniesť z iných krajín. Keď to napíšete do žiadosti, oni prídu, skontrolujú, nemôžete mať nikde, ale nikde dlžoby, na sociálkach, nikde, lebo okamžite toto povolenie okamžite automaticky zaniká, keď máte niekde podĺžnosti. A ešte pikoška, proste môže ten colník niekedy sa rozhodnúť tak, že nedávam kauciu, ale to je veľmi málo prípadov, ale je. Ale moja spoločnosť mala zloženú kauciu. Nehovorím, že môj cash, lebo nemal som toľko peniazy nikdy, ale proste banky, ktorí sa teraz zdráhajú s mojimi obchodnými aktivitami, tak som mal voči finančnej správe Slovenskej republiky, na colnice, zloženú kauciu. Nemal peniazy, za čo som platil úroky, všetko. Proste v žiadnom prípade. Nemôžete povolené hmoty doniesť tak, lebo tá kaucia je tam, aby ste obišli zaplatenie tých spotrebných daní. Pretože keď potom tomu príde. Čo sa týka distribúcie, to je ďalší štatút, tam tiež treba zložiť, to vám poviem, lebo to je, každý môžete pozrieť, 500 000 eur. Musí byť zložená 500 000 eur základné imanie firmy. Zase podotýkam, nemusíte to mať v keši, keď máte nejakú dobrú banku, tak dá ako garanciu banka za vás tých 500 000 eur. S tými 500 000 eurami vy ručíte veškeré manipulácii z DPH a s spotrebnou daňou. Takže keď urobíte hociaký podvod, čo oni tvrdia, tak okamžite tá kaucia je odobratá. Proste je zabloknutá a je proti to štátu. No. Podotýkam, tieto povolenia vydáva Finančná správa Slovenskej republiky,
tieto povolenia sa nemôžu vydať na nejakých bielých koňoch, ako tuto všetci tvrdia. Alebo keď áno, tak. A hneď sa mu dostaneme. Nechcem zase hovoriť firmy, s ktorými firmami som obchodoval, ale áno, obchodoval som s firmami, ktorí akože že vraj boli zapetené reťazovo do firmy Jopitrade, ako hovoria títo naši novinári, alebo Texasania. Takže som áno, kupoval. OK. Tá firma fungovala na Slovensku, predávala pohonné hmoty 5 rokov. 5 rokov. Všetky povolenia mala, lebo bez toho by som nemohol kúpiť ani liter. Lebo totižto, keby zase len kúpim pohonné hmoty bez povolenia, proste tá firma, ktorá mne predá pohonné hmoty a kúpim u neho a tá firma nemá povolenie distribútora, tak zasa prídu colníci, lebo každý mesiac sem chodili colníci, tak ma zasa zablokujú mne tých 500 000 eur. Takže mali povolenie. Takže finančná správa, keď tvrdíte, že Jopitrade a spol, ja nehovorím, že to nebolo tak, lebo ja neviem, ale vy tvrdíte, že 5 rokov sa to robilo a vykazujete všelijaké peniaze, všelijaké podvody, tak sa pýtam, finančná správa, ako ste dovolili tým firmám, ako vy tvrdíte, kradnúť DPH? Porozmýšľajte, kto to povolil, lebo niekto to musel povoliť. Niekto to musel povoliť. OK, prišla takže OK, takže oni pekne obchodovali, keď ako vytvrdíte, že kradli DPH, tak finančná správa vašim povolením to robili. Vašim povolením. Takže môžete za to vy. A viete, prečo by som to musel ísť kúpiť povolené hmoty v tejto firme? Lebo ja som bol dovozca, môžete to prísť, môžete skontrolovať. Som bol 13 rokov dovozca povolených hmot a vždy som mal veľké dobré ceny. Ale bohužiaľ, z mojich obchodných partnerov sa vysmiali na moje ceny, tak som bol nútený ísť za touto spoločnosťou. Tak mi dali lepšie ceny, tak som nakupoval od nich. OK, tak toto bolo. Prídeme domov z CPZ-ky, na to mesiac, 2, 3, 4, ani neviem koľko. Príde kontrola zasa na Mario KM. Fakt som bol kľudný, už som vedel, že nie som kľudný, lebo čo sa tu robí, ale hovorím, toto už neexistuje, hovorím, firma, distribúcia, proste všetko neexistuje, že mne, ako firme Mario, vyrúbia dane. Takže vám poviem, tak toto, jak sa to robí na Slovensku. Títo spoločnosti, ktorí sú že vraj v Jopitrade, v Texase, neviem čo, že vraj už neexistujú, už sú prepísané, už nemajú nejaké peniaze, nemajú nejaké majetky. Takže len vypísali protokoly a sú tam nejaké eurá, čo finančná správa žiada od týchto spoločností naspäť, ale nevie vymôcť. Pravda, že? Z finančnej správy našli jednu firmu Mariol, podotýkam, zase nie som sám v tomto. Sú i aj iní, len sa bohužiaľ všetci a ideme sami bojovať. Sami nedosiahneme nič. Ale OK, ale ja bojujem sám. Oni vedia, finančná správa, že moja firma, moja SROčka nie je len takáto papierová, že chytíme, odídeme, vyhodíme, dáme do druhého konia, bieleho konia, proste ja mám na tejto spoločnosti, mám celý môj majetok, celý, čo som robil, robím od roku 92. Mám na tom úvery. Zamestnávam ľudí. V tej dobe, 2017, 2018, teraz menej, lebo som fakt už nemám na to síl. Som zamestnal možno 30 ľudí, 40. Tak oni z finančnej správy kontrolóri, keď už potiaľ nevedia zobrať peniaze, a vedia, že ja mám majetok, a ten majetok neviem to prepísať, lebo by to bolo už trestné však, tak oni na mňa vyrúbili daň. Napriek tomu, že
sme sa bili, sme bojovali, sme dávali našich svedkov, šoférov, že sme od nich kúpali pohonné hmoty, proste všetko sme riešili. Dokonca konateľka firmy, istej firmy, prepáčte, konateľ, vypovedal, že áno, so mnou obchodoval, to isté povedal, že áno, obchodoval so mnou. Sme navrhovali, že nech idú aj k mojim obchodným partnerom, čo proste tú naftu som mal pohonnému, to som ja predal. Tam kontrolky zase už nešli, ako v prípade Amilumu. Ale jednoducho mi vyrúbili daň. Proste do rúb. Zase hovorím, nie je málo peňazí a teraz som tu, že teraz je jedna u mňa, tak aj poviem. 160 000 eur. Bohužiaľ, v tej dobe sme mali neschody zo súkromného života s mojou daňovou poradkyňou, tou dobrou, čo som vždy hovoril, že je super. Tak som si našiel jednu daňovú poradkyňu z iného mesta, ktorá napísala proti tomuto rozhodnutiu na daňovom úrade odvolanie. Nikdy nezabudnem, lebo vtedy hneď vám poviem, čo sa stalo. Nikdy nezabudnem, lebo to bola nedeľa, v nedeľu chodím do sauny, som bol v saune a tá daňová poradkyňa mi okolo 9. zavolá, že poslala som odvolanie na mail, že to podajme. OK. Ja som si myslel, lebo keby povedala, že Mário, lehotu máme do 00, tak verte mi, že okamžite z tej sauny padám a na druhej strane by som nemusel padať, to by som mal rovnal moju zamestnankynu, ktorá by to podala proste v lehote. Len keďže ona mi nepovedala, že keď lehota končí o polnoci, tak ja som bol v tom, že pondelok, viem, že to bolo pondelok, lebo v nedeľu chodím do sauny, každú nedeľu, keď som doma. Tak som to pondelok podali, ale lehotu sme zmeškali. No, viem si predstaviť daňových kontrolórov a všetkých pracovníkov finančnej správy a daňových tých kontrolórov, že jak sa potešili, okamžite ma dali na exekúciu a vymáhali odo mňa 160 000 eur. Hneď odo mňa zobrali 20 000 eur, myslím, a potom ďalších 20. A potom som sa dohodli s kontrolou, že nebudem to že proste nejako to bude. Áno, budem úprimný, nezablokovali mi majetok, nezablokovali mi účty, nič. Zase odišlo pár mesiacov, rokov, ani neviem už. Zás mi volá moja zamestnankyňa a oznámila mi, že finančná správa mi zablokovala účet. Naša spoločnosť nie je taká spoločnosť, pani kontrolórka, že, alebo pán riaditeľ finančnej správy, že len tak sme tu, proste máme zamestnancov, máme ľudí, máme úverov, proste celý môj život ste zrušili. No chvála Bohu, sme išli riaditeľovi daňového úradu, sme sa dohodli, že zaplatím zase 10 000 eur, ale hovorím, že ešte raz peniaze proste zase mi aj kradnú odo mňa tie peniaze. Dohodli, že zaplatím 10 000 eur a každý mesiac musím platiť 2 000 eur. A vtedy mi odblokujú tie peniaze, lebo teraz zase bojujeme kvôli tej zmeškanej lehote. Podávame to na súd. Napriek tomu prišli ďalšie protokoly. Tak vnímajme, že jeden protokol, jeden mesiac. To už je na 600 000 eur, kde finančná správa, pobočka niekto zase domáha, neviem, aké peniaze, lebo ešte raz som nie, ja som keď aj ukradli, Jopi Trade, tak to kradli s vami. Finančná správa, hej? A môžem teraz, ja viem, že teraz si robím proti zle, ale už mám dosť tohto. Túto výpoveď pána Böhma nechcel som dať pri kontrolách ako dôkazný materiál, lebo viete dobre, že kto bol ministrom finančnej správy
A ten minister finančnej správy vytvoril tých kajúcnikov, o ktorých tuto sa jedná, tak som vedel, že túto výpoveď to proste 1,000,000% dá dole zo stola. Tak som to s touto výpoveďou som čakal na súdy, že budú súdy a tam týmto pôjdem. Lebo toto je môj posledný dôkaz, že skutkom Jopi Trade a Texasa nemám nič spoločné. Nemám nič spoločné. Pani novinári, OK? Ale keď už spomínam, že mi zablokovali účet, prosil som túto výpoveď proste každému. Kontrolorkám, vedúcej kontroly, riaditeľovi daňového úradu krajskej do Nitry a riaditeľovi finančnej správy Slovenskej republiky. Som to poslal. Z finančnej správy republiky Slovenskej republiky prišiel mi dopis, že je pravda, že finančný riaditeľ finančnej správy Slovenskej republiky nevie sa k tomuto skutku vyjadrovať, že mi potom niekedy zavolajú, alebo príde proste niekto ma zavolá a bude sa riešiť tento skutok. No presne pred 3, alebo už s 5 týždňami mi volali z inšpekcií z daňového úradu finančnej správy. Inšpekcia to znamená, že oni proste vyšetrujú, ako sa správajú zamestnanci istých úradov. V tomto prípade kontrolóri daňovej správy. Tak som išiel na to stredko, nič iné som im nepovedal, len toľko ako toto. Proste som toto všetko ukázal, povedal som skutky, ako som obchodoval, čo robím. A toľko. Odišli sa, že budú to riešiť. Ešte som išiel domov manželke, som to povedal. Ona povedala, že uvidíš, že niečo z tohto asi bude. No, úplne poviem, že nemyslel som, že niečo z tohto bude, ale bolo. 25.6. 5:30 alebo 5:15 policajti, kukláči, doslova vykopli dvere, najprv bránu, prepáčením, a potom rozbili mi dvere na vchode. Podotýkam niektorým ľuďom, trošku, aby sa zapamätali, raz som sa s jedným človekom pohádali o tom, že kukláči ako chodia istým ľuďom, nehovorím vrahom, to OK, berem, alebo nejakým nebezpečným ľuďom. Nikoho som nezavraždil, nikoho som, proste nie som nejaký agresor, ani agresívny, som obyčajný človek. Tak som ešte pohádal, že zvonia kukláči. Ešte som povedal, že aha, tak zvonia, že dobrý deň, by sme kukláči, otvorte však. Pohádali sa so mnou do krvi. Len aby len ako k tomu. Takže keď môj zlatý, keď chceš to vidieť, alebo celý proces chceš vidieť, tak môžeš prísť za mojou manželkou, poznáš ho, ona ti to pekne vysvetlí. Napriek tomu, že kukláči, proste policajti Slovenskej republiky vedeli, že mám tam dcéru v dome, manželku, a mysleli, že tam mám aj syna, lebo ho hľadali. Neviem, ako mi to došlo. Napriek tomu rozbili mi všetko, proste rozbili mi bránu, rozbili mi dvere a vtrhli ku mne ako nejakého vraha. Odtedy moja dcéra nezaspáva a má triažky. Vždycky som úprimný človek, asi to je môj problém. Ale poviem úprimne tak, že pán vyšetrovateľ, ktorí sa toto nakázali, tak chcem, aby ste toto mali. Možno už nebudete, lebo nemáte 16. dceru. Ale vnúčku tam budete mať niekedy asi. Takže vám prajem, že aby tam nejaká 10-ročná vnúčka bola a tiež nejaký paperwatchkári, ako ich voláte, takto vám trúli do domu ku mne. Pravda, že? Sme sa ohradili okolo tomu. Vysvetlenie bolo to, že ja mám zbraň, áno mám, legálnu zbraň mám od roku 1997. To, že ani neviem stredať, to je, že na vec, to je jedno. Takže preto oni musia takto vkročiť obvinenému do bytu. Lebo mám zbraň. Počúvate, mám zbraň. OK, tak sme ostali ticho.
Pravda, že advokát mi povedal, že to nie je tak, to nič nemá s tým spoločné. OK. Dali mi do ruky uznesenia s obvinenými. Je tu 12 ľudí, áno, neviem, vidíte, takže 12 ľudí je tu obvinených. Všade prišli kukláči, síce pravda, podľa mojich informácií, ale ešte jeden obvinený tiež má zbraň. Nebol u neho doma nikto, okrem jeho, toho obvineného. Nebol v dome nikto, proste nemá doma dieťa, nemá doma dceru, nemá doma nikto. Tam ste zazvonili. Sa pýtam, pán vyšetrovateľ, prečo ste ku mne nezazvonili? Dajte mi, že keby zazvoníte, kľudne pôjdem von, lebo fakt. OK, skutku. Je tu koľko ste 12 obvinených, kde som na poslednom mieste ja. Obvinujú tu istých ľudí zo založenia zločinného, zo osnovania potvorenia zločinnej skupiny. Nejakých 5-6 ľudí z toho obvinujú, ja som tam nie som. Mňa obvinujú zasa pokračovanie zločin, skrátanie diania poistného, už som sa na to aj zvykol, bohužiaľ. Ja, ako vy, ani ja k tomuto prípadu sa neviem vyjadriť. Ani neviem, čo sa tu robilo. To je sice pravda, že vraj svedok, hlavný svedok, pán Zonta Andruško, ktorý každý ho pozná, on, že vraj tento skutok odhalil a proste z toho urobil túto vec. Tak je to pravda, že od neho som kúpil pneumatiky na môj Subaru Maritime. Aj to je pravda, že mi robil catering, Kovaňaneča, to viete dobre, som robil turnaj boxe, tak čo ste tam jedli vtedy, keď tam bol catering, neviem, či vám to chutilo, nechutilo, neviem, tak to robil pán Andruško. Takže som zaplatený do týchto daňových podvodoch, takže vyfaktúrovali mi možno a tento na moju spoločnosť, kde som bol konateľom, na tento možno 4-5 faktúr, neviem, možno viac, neviem. OK, ale sme išli na výstup. Už všetci boli vypočutí, lebo u mňa robili veľké halo, proste išli do firmy. Zasa sme urobili takú reklamu, že zatvorili ste mi firmu na jeden deň, kde predávam auta. Neviem, prečo ste zatvorili, ale OK. Na to vy máte na všetko právo. Takže tiež výpadok, ale OK, to nevadí, nie je problém. Išli sme na výsluch večeru, všetci boli v CPZ-kách. A môj právnik sa pýta od vyšetrovateľa, že kto na mňa vypovedal. Nikoho sme nenašli, kto by na mňa vypovedal, proste nie sú také výpovede. Ale najväčšieho, ktorý objasnil, že vraj tento prípad, ešte som nechcem sa k tomu vyjadrovať, lebo neviem, či objasnení, či to robili, či to nerobili, neviem. Ale Andruško výpoveď tu mám, presne tu mám, Andruško výpoveď. No proste, vyšetrovateľ sa pýtal Andruška, či sa má vyjadrovať tým 13 alebo 12 obvineniam. Tu je celý spis, celý nesmyslný výsluch. Nechcem to akože nikomu tu vyjadrovať, ja nie som novinár, proste nechcem hovoriť mená nikoho. Podotýkam, že z týchto ľudí, týchto 12 poznám len Komanečanov. Tých mená poznám, kvôli vám aj poviem, novinári, aby ste vedeli. Poznám pána Kracinu, pána Gaťela, ktorý v mojich očiach je podnikateľ, má účtovnú kanceláriu, môžem povedať, z jedných najlepších v Komárne, toho poznám. Poznám pána Andruška, poznám Kracinu, lebo je z Komárna z vedenia. A poznám tú ďalšiu osobu, nepoviem, ktorú tiež poznám z vedenia. OK. Takže tento Andruško, ktorý policajti ho použili proti tomuto skutku, mal vypovedať voči všetkých obvineným. To je aj ja, lebo ja som obvinený tiež.
Takže otázka, vyšetrovateľ som vám povedal. Odpoveď. Mária Čenteho poznám z Komárna. Pamätám sa, že zo starších čias, približne vtedy, keď si kúpil areál v Komárne, kde má kancelárie, tam som mu robil stavebné práce, lebo má stavebnú firmu. Avšak v tomto prípade počas môjho výsluchu som zaevidoval iba, ak sa dobre pamätám, iba jeden nešťastný obchod. OK. Kvôli tomu to hovorím, že nie je spravodlivé podľa mňa, že Čente tu je ako obvinený. Mali tu byť iní obvinení ľudia, s ktorým som obchodoval dlhšie a oveľa väčšom rozsahu. Takže tak, toľko k môjmu prípadu, ale prečo sme tu? Pani novinári, v prvom skutku, keď som bol obvinený z Jopi Trade a všetkých Texasanov a všetkých vecí, ste mi ublížili tak, že jedna spoločnosť, ktorá nepoviem, ale budete to vedieť, chcela do mňa na 15 rokov zobrať do prenájmu moju čerpacú stanicu. A viete, kvôli dorubu, že zistili, že mám tam ten dorub, že som meškal lehotu a videli moje meno v správach, lebo v 2020 som asi bol 2 týždne v správach a v všelijakých internetových a všelijakých novinách moje meno, tak odstúpili od tohto. Odstúpili od tejto zmluvy. Ale dobre, OK, bohužiaľ, život je taký. Teraz nič s týmto nemám spoločne a neviem, o čom sa mám s kým baviť. Vy ste povedali, novinári, zasa, niektoré mená a zasa ste ma spomenuli mňa. Tak preto som tu, aby som sa očistil. Ešte raz hovorím, pri rodine, mojich obchodných partneroch, v bankách, v Shellko, lebo mám čerpať, že som Shell. Ale vám to jedno prajem tiež, aby niekto vás takto zrušil vaše zamestnanie, aby ste nemali z čoho žiť. Toto vám prajem. Nič len toto. Aby ste to si uvedomili. Takže, pani novinári, zvažujem, ale je to možno celkom isté, že podávam na vás trestné oznámenie za špinenie môjho mena a obchodného spoločnosti. Milí priatelia, čo som tu teraz povedal, to je pravda. 90 roky boli také, aké boli. Ja som nedostal od rodičov nič. Proste nepriateľoval som. Nie som politicky angažovaný. Aby som bol podnikateľom, a vždy som chcel byť podnikateľom, tak som možno niečo urobil. Ale nie, 90 roky, možno som úplne nosil čínsky tovar z Budapešti, OK? Ale čo som teraz, týmto skutkám, čo som sa vyjadroval, jo? Toto je všetko, čo som povedal, toto je pravda. A zaprísahám, že to je pravda. Nič som neutajil. Takže, keď som vám, neviem, ten rozhovor bol koľko minútový, neviem. Keď vás to zaujalo a keď ma pochopíte, a veľmi pekne ďakujem. Niektorí prevažne povedia, že nie, to je len klamstvo, pretože názor môže mať hocikto a hociaký. Ešte raz ďakujem. Dovidenia. Ahojte.